tento príbeh, určite sa seba pýtaš, či nám to dvom teda vyjde. Prečo nesi teraz so mnou, prečo si úplne inde, prečo musím čakať na teba, až kým slnko vyjde. Jak som prišiel vtedy za tebou, bolo to trochu od veci, tak poď, pôjdeme spolu na lietajúcom koberci. Keď si pri mne iba títo ostatné stráca zmysel a aj peniaze končia v mori nezmyselných čísel. Si ako malé mača, ktoré tak hrdo kráča, si o hlavu nižšiu odo mňa, aj tak láska najväčšia. Proste keby som ťa nenašiel, tak neviem ako ďalej, lebo ty si pre mňa ten najvzácnejší aniel. Daj mi ľavú ruku do mej pravej, poďme teda spolu, aby každý už to pochopil, že my dvaja sme spolu. V mojom živote hráš ty tú najdôležitejšiu rolu. Naša láska porastie k nebu,